Ahojte priatelia, dnes vám predstavím moju novinku na predaj, trojizbový byt v pôvodnom stave, ideálnu príležitosť na rekonštrukciu podľa vlastného vkusu. Byt sa nachádza v tichej lokalite na sídlisku Podbreziny s dobrou dostupnosťou k občianskej vybavenosti, verejnej doprave a parkovania. Je o rozlohe 62 m2 a ponúka 3 samostatné izby, predsieň, kuchyňu s lodžiou, kúpeľňu a samostatné WC. Pôvodný stav bytu, ideálny na rekonštrukciu, ponúka možnosť upraviť dispozíciu a vytvoriť modernú prestavbu presne na mieru. Napríklad aj pomocou našej vizualizácie. Bonusy tohto bytu: výhodná cena, svetlé a nepriechodné izby, potenciál zvýšiť hodnotu nehnuteľnosti po rekonštrukcii. Neváhajte a začnite si tvoriť svoj vysnívaný domov už dnes. Kontaktujte ma a dohodnite si so mnou obhliadku. Volám sa Milota Balková a pracujem pre spoločnosť Turality.